SAS preto navrhuje, aby Národná rada vyslovila podmienečný súhlas s požičkou Grécku. To znamená, my nevravíme, že nechajme ich tak, nech tam je úplná katastrofa. My len vravíme, nedávame tá peniaze, pokiaľ to nemá čo len najmenší zmysel. Čiže vravíme, že aby Národná rada sa uznesla na podmienečnom súhlase s požičkou Grécku, na základe ktorého toho podmienečného súhlasu, môže minister financií súhlasiť s požičkou len vtedy, keď bude splnených 5 podmienok. 4 z týchto podmienok sú totožné s tým, čo navrhuje ministerstvo financií, o tých teda nebudem teraz rečniť a predpokladám, že, alebo teda dúfam jedno, ako táto debata dnes dopadne, že tie 4 podmienky, na ktorých je zhoda, minister financií určite dodrží aj bez rozhodnutia Národnej rady. Prejdem k tej 5. podmienke, a tá je najdôležitejšia. Je to spoluúčasť súkromného sektora.